ako je tu krásne. Čau, poď s nami do tábora. Naše stredisko je obklopené lesmi a je tu všetko, čo potrebujete na perfektne strávený týždeň. A tu budeš bývať so svojimi kamarátmi. Môžeš si tu zahrať aj veľa super športov, ako napríklad futbal, florbal, basketbal a aj ping-pong. Tak poď! A tu je miesto, kde si rozprávame rôzne biblické príbehy a hráme sa. A chutné jedlo nám dávajú milí kuchári.